Čus bus fanatici. Takže chcel by som vás privítať u unboxingu na túto hráčskú myšičku, ktorá je pre mňa takým trošku väčším upgradeom, pretože vždycky som mal len normálne myšičky a to je vlastne moja prvá hráčska, ktorú budem mať. No je to Hama Rage Ice Dragon. Tak to vyzerá. Aj pekne tlačítka na boku. Doporučil mi ju jeden pán v nemenovanom obchode. Som zvedavý, čo to bude zač. A možno by sme sa aj na ňu zrovna pozrieť, ako vyzerá. Zaujímavý obal. Rozbalíme si ju. No poď von. Ale čo nechceš ísť von, poď. Už ide von, už ide von. Už ide von myšička. No, takže máme konečne vonku. Sice je na kábel, ale dúfam, že sa s ňou bude dobre hrať. Ale pretože je to hrácka myška. No a čo to máme ďalej? Máme tu obaly. Máme tu knižočku. Som zvedavý, ako sa s ňou bude hrať. No ako vidíte, tak myška nám krásne svieti v tme. Má pekné modré podsvietenie, čo sa mi veľmi páči. Ten tvar je úplne taký brutálny, sa mi veľmi páči ten tvar. Celkovo sa mi táto hrácka myšička páči a poďme ju ešte otestovať, ako sa s ňou bude hrať. Ale už vám poviem v ďalšom videu, takže čus bus fanatici.